Vážení kolegovia, kolega predo mňa hovorí, že slovenský parlament je sieň slušnosti, alebo mal by byť. Ale za súčasnej vlády, alebo vlády Pročkovcov a Saskarov, to už dávno nie je pravda, čo hovoria aj zamestnanci Národnej rady. V histórii tohto parlamentu tu nikdy nebolo takéto dehonestovanie. Je to tu horšie fakt, kolegovia, ako v cirkuse. Táto vláda je organizovaná skupina zlodejov, ktorí zneužívajú ministerstvo vnútra na to, aby likvidovali systematicky opozíciu a každého aj z nich, kto poukáže na to, aby sa im to prestane páčiť, dokážu zlikvidovať vymyslenými obvineniami. Viete, z ústavy ste si urobili trhací kalendár a nezastavíte sa absolútne pred ničím. A pán kolega hovoril, že nemajú vzdelanie a sú to plagiatori. S tým sa nedá nič len súhlasiť, hlavne keď minister školstva je usvedčený plagiátor. Minister školstva, ktorý by mali s príkladom. A on povie, že no a čo, keď odstúpi Matovič, odstúpi aj on. To sú tí odborníci zo Sasky. A takto sa to tu vedie, toto vaše volebné obdobie. Vážení kolegovia a kolegyne, není vám aj trošku trápne, že držíte túto menšinovú vládu silou mocou len za to, aby ste tých 5000 mesačne ešte tých 15 mesiacov dostávali, alebo 16. Skúsme sa trošku na to pozniesť a pozrime sa na obyčajných ľudí, ako trpia kvôli vám. Však toto je totálny rozvrat štátu, čo ste tu predviedli. A to už nehovorím o tom dneskášom grémiu, že vlastne ani my sme nevedeli, že ako bude vlastne pokračovať. Ja ďakujem predsedovi parlamentu aj vedeniu, že proste tí sa k tomu aspoň tak pragmaticky postavili, ale aj oni nevedia, či budú prechádzať zákony, nebudú, či to bude trvať do konca roka alebo 3 dní. Však my sami ako máme robiť v takejto situácii?